nadrukal. Pozor, pozor, pozor. A ruku, nahaj, ešte. Normálne. Hej! Hej! To dám tie kúpiť. To máš a riadne. Všetko. Skúzaj úder. Skúzaj úder. Skúzaj úder. Hej, tak. Nedám malú rukou. Dobre, nevadí. Hej! Ešte daj. Hej! Dvuk daj ešte. Hej! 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 Ale to neprežuje. Čo? Čo? Na 4. Povolíme troška. Povol mu troška, že by bol celkom voľno, ale no nie. Keď zamykne, tak ho opustíš. Obol chlapec. Obol chlapec. Obol chlapec. Hej! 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 Počkaj, nič nerob ešte, lebo je prekrútený. Počkaj, sem, prestaň, počul si, nie,